Najzákernejšia otázka genetiky prenasleduje môj tieň už vyše 40 rokov. Nikdy som si nemyslel, že sa budem jednou otázkou trápiť už vyše 4 dekády. Stále som neprišiel na odpoveď, o ktorej by som vedel, že je naozaj pravdivá. Tisícky genetikov si už túto otázku položilo. Nikto však neprišiel na definitívnu odpoveď. Čo bolo skôr? Sliepka alebo vajce? Dnes je môj deň. Dnes to dokážem. Dnes sa svet dozvie odpoveď na jednu z najzáľudnejších otázok genetiky. Nie. To nemôže byť pravda. Venoval som 40 rokov štúdia a výskumu veci, na ktorú odpoveď neexistuje. Nie! Všetko by bolo iné, keby našu školu v mojich študijných rokoch v roku 2016 navštívila genetika na kulisách.